máš neskutočný talent. Máš šiestý zmysel, aj keď si to teda protekčne, ale si jediná normálna na tomto oddelení. Jo, tak to ti ďakujem. My budeme ako Dempsey a Makepeaceová. Prestaň už s tými kecmi! Ty čo po nej vrieskáš? Prosím ťa, spacifikuj si tú barbinu, lebo jednu... Svetlana! Sergej! Zavolajte záchranku! Prebože, Svetlana, ty si otrávila. To ťa viem ochrániť. Hranica v pondelok o 20:35 na Jojke.